že sa jún 1937 a v Nemecku na príkaz Adolfa Hitlera začínajú zapisovať doslova plán smrti pod názvom Fall Green, teda prípad zelená, a zahrňoval kompletný plán nekompromisnej vojny na Československo a na následnú okupáciu. Hitler mal veľkú chuť na Československo z mnohých dôvodov. Likvidáciou Slovanov, lebo neboli árijskej rasy, a germanizáciou chcel docieliť plnenie plochy pre život nemeckého ľudu. Wehrmacht ešte v ten rok v decembri zahájil intenzívne vojenské cvičenie cieľom napadnutie Československa. Ale neboli by sme tomu, kebyže sa o tomto pláne nedozvieli. Marec 1938. Anschluss Rakúska. Pripojenie Rakúska k Nemecku. Či to pravda bola, alebo nebola, 20. mája vyhlásená čiastočná mobilizácia. Vďaka nej sme mali 383 000 zmobilizovaných vojakov. Agresia na pohraničí s Československom stúpa. Nemecká propaganda núti sudetských Nemcov proti Čechom. Viedlo to až k sudetsko-nemeckému povstaniu, ktoré sa odohralo 12. septembra. Nebolo na čo čakať a 23. septembra 1938 vyhlásená všeobecná mobilizácia. Vážení spoluobčania, Čechoslováci. Dnes o 10. hodine vyhlásil prezident republiky dr. Eduard Beneš všeobecnú mobilizáciu. Čo sa týkalo 1 128 110 vojakov. Ihneď začali budovať poľné záterasy, boli aj zaujaté palebné pozície v bunkroch. Naši vojaci boli pripravení položiť život za slobodu našej republiky a boli pripravení nakopať nemeckých vojakov tam, kde svetlo nesvieti. Ale 29.9.1938 naši akože spojenci pridali čerešničku na koláč Mnichovskou zmluvou. O nás bez nás teda bolo rozhodnuté, že Československo je povinné vzdať sa tretiny nášho územia. Československo bolo takto obetované na úkor blaha ostatných európskych štátov. Beneš s ostatnými politikmi Mnichovskú zmluvu prijal. A príkazom generála Ludvíka Krejčího bol vydaný rozkaz o položení zbraní. Wehrmacht proste obsadil Sudet. A Hitler sa dočkal sľúbenej odmeny v podobe Sudet. Bez jediného výstrelu.